Dobré ránko, prajem. Laci! Ahoj. Čau. Nazdar. Lacko, počúvaj ma. Prichádza k zlomu. Viem, som si toho vedomý, no. Ideš spievať niečo iné ako vlastné songy? Ja úprimne s touto pesničkou, ja som veľmi rád, že som ju dostal. Nie je to asi prekvapujúca odpoveď pre mňa. Ja som bol vlakedy ľudovkár a na tejto piesni som odtedy začal spievať moderné piesne, takže text poznám veľmi dobre, aj melódiu, takže perfekt. Takže... ja s tebe nemôžu, kámo, ty si proste... V podstate ty to môžeš odspievať, ty sa aj zhodnotíš. Ani už ešte vej, kámo, to je proste hotový. Že ty sa môžeš aj zhodnotiť vlastne na záver, ako vždy. To je vaša práca. Už som tu zobral štábu. No dobre. Kámo, ja... Tak si ready? Poď, chlape, jdem na to. Ready som. Výborné. And I didn't wanna write a song, 'cause I didn't want anyone thinking I still care, I don't, but you still hit my phone up. My mama don't like you and she likes everyone. I never lied to admit that I was wrong. I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, but now I know I'm better sleeping on my own. 'Cause if you like the way you look that much, and baby you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. Si myslím, že, nebo jsem si myslel, že v těch úzovkách normálních věcech budeš silně limitovaný. Ale teď už si to nemyslím. Mně se to líbilo, jak jsi to zaspíval. Musím povedať, že aj mňa si veľmi prekvapil, lebo som mala pocit, že toto už sa nestane, že ty to ako vôbec nezaspievaš, že to nie je možné, aby sa to stalo. Ty si naozaj akože veľmi slušný muzikant, ktorý veľmi dobre počuje, síce robí naivne detské veci a je o tom aj naivne presvedčený, ale ako zistenie, že si performance určitého typu pesničiek, keby ťa chcel niekto takto zneužiť, tak myslím, že by urobil dobre. Dobre. Tak zatiaľ. Pekné ráno. Ahoj, Láďo. Čaute. Som potešený z toho, čo mi povedala porota, lebo som si myslel, že aj nejako to takto dopadne, že úspešne, ale nemyslel som si, že až natoľko. Vďaka Laciho večnému optimizmu sa kolo s kapelou končí v pozitívnom duchu.